Thank you.
Thank you.
Koľko to bude do piči? To bereš ako? Kuko, ono tam bude. Vieš, daj to. Ty rafil, neboj sa. Mámo. Anda, smutný Anda. Do piče, smutný Anda. Prestaň. Vitaminky. De, ukáž. To pre rodinu robím. Adamko, ham. Adamko. Robo, Richard, tedy si išiel s hráčom a ty si toho hráča nechci s ním robiť. Boro. Dobre, len toho. Akože toho, a ja mám svetlo. Zrozum, dobre, ne? Nesvieti ti tam svetlo. Ja som úplne. Ale Richard si išiel s hráčom, on išiel vtedy dobre. Ty si vtedy nemal hráča. Ale ja som mu kričal, že tohto máš. Ostaň dávno. Počúvaj, Milan, ja nebudem... Nepôjdem ku tomu, kde ty mi povieš. Ja poviem, zoberiem si prvého, ktorý bude voľný. Rozumieš, ja nemôžem. Stopni ty to. Mi zrazu povieš, chod si ku tomu, ja od neho odbeš. Na kraj, ja som vzadu a ja ešte tam, ale nie stred, stred je horší, vieš ako kraj. Dobre. Dobre, ty tam musíš zústiť. Niektoré obranné situácie už si nešiel po lobde. Milana, aj teba tam urobili teraz na konci. To máš na úvod, ne? Tú sťahovačku, čo urobili. Však to násil, to si mi hovoril, že pustíš, ja mám vyšteknúť. Ja som na piču, Milan určil do strany, ja som išiel tam pomôcť skočiť do strany. On potom zasekol a hotoval. Ja som bol zároveň.